Rozprávku na dobrú noc číta Mária. Enky, beniky, kliky, bé, v záhrade za domčekom sa čosi deje. Noc čo noc, v nej kto si prenocuje. Enky, beniky, kliky, bé, ja vypátram to stvorenie. S baterkou pod deku skriem sa, prekvapím zlodeja, čo kapustičkou napcháva sa. Eniky, beniky, kliky, bé, čakám večer zúfale. Strach ma už troška obchádza, od zimy schúlení trasiem sa. Eniky, beniky, kliky, bé, tu uši zbadám záhadné. Kapustou sa už jak napcháva, to bola teda zábava. Zajačik sa schutí najedol, až potom som s baterkou spod deky vyliezol. Pozeral placho, že čo ja tu chcem. Veď táto záhrada je pre neho domovom. Eniky, beniky, kliky, bé, zajko, bojko, tak to veru nie. Chodíš ako zlodej po cudzej záhrade. Kapusta zmizla už v jednom rade. Eniky, beniky, kliky, bé, skončilo moje pátranie. Zajačik sa na mňa nazlostil, utiekol a viac sa nevrátil. Dobrú noc, milé deti. Dobrú.